Beginning to look a lot like Christmas. Hej, Dušan, ahoj, ty si už doma? Hej, dostal som voľno. A nešiel by si so mnou zháňať kapra? Na štedrý deň? Na štedrý deň kapra nezoženieš. Ten tvoj večný pesimizmus, to je strašne obmedzujúce. Nie, sorry kámo, ale idem k Alene, som tam pozvaný na večeru. Jaká Alena zas? No, ja poznám len jednu Alenu. Sorry, čau. No, počkaj, a nemohol by si mi požičať rybársky prúd? But the prettiest sight is Áno, Dušan išiel za Alenou, ale ona chodila s tým debilom Lubenom. No moment. Luben bol o mnoho viac ako nejaký debil. Bol to jeden ultra-intergalaktický retard. No, lebo ja teraz úplne neviem, to teraz budem robiť nejaký konkurs s hokejistom o Alenu, alebo... Alebo ako prosím ťa, pekne, čo by si robil? Čo by... Chodí s tebou? Chodí, si intelektuál. Snad si nemyslíš, že by si nabalila nejakého blbého hokejistu. Ale prosím ťa, prestaň. Dušan je len kamoš. Viete, ako sa praví kamarát, taký rád. No tak mu jednu vrazíš. No, nech sa páči. Koláčiky. Kávičky. Páči sa. Miláčik, lásky. Čo? Ja som ti už x-krát vravel, že nepijem s mliekom. Aha. Viete, podľa štúdií kávu s mliekom pije iba primitív. No. Tak je to potom moja. Nie, tak som to nemyslel. Ďakujem. A to bude Dušan. Je. Ja idem otvoriť. Čau. Čau. Bože. No, poď do vnútra, no. Čau. Ahoj. Čo robíš? Tak vyzúvam sa. Aj nevyzúvaj sa, poď. Nie, ja vám tu nechcem spraviť po poriadok. No dobre, no. Tak poď. Tak... Dobrý deň. Ahoj. Ahoj. Pekné ahoj. Sviatky. Aj tebe. Ďakujeme. To je Luben a Dušan. Čau. Luben. Dušan. Dobrý, ahoj. Čau. To je on? Mhm. Tak to je v poriadku. A čo je v poriadku? Nič, taký interný humor. Jaj. Však povedz aj nám, nie? Nie, to by tu málo kto pochopil. Nie, ako to by musel mať niekto IQ nad 120, vieš? Ale pochybujem, že hokejisti takýmto IQ disponujú. Jaj. Luben, zlato, čo ti je? Ti preplo? Ale to musíš chápať. To. Dvaja kohúti na jednom smetisku, alebo dvaja jeleni v ruji. To je konkurencia, chlapská sila, to musíš chápať. A čo mám chápať? Veď Luben je frajer a Dušan je kamoš. No. No, ale podľa... Oxfordskej štúdie medzi ľuďmi rôzneho pohlavia neexistuje kamarátstvo. Ale... To skúmali 20 rokov na šimpanzoch. Tak mám odísť. Nie, sadni si. Nechcem len kaziť priemerné IQ. Tak to sa vlastne ani nedá, hey. Lebo my tu s docentom Ďurišom máme tak výrazný nadpriemer, že to by sa musel zavítať doslova neandertalec. Ale nechajme to tak. Dajme si kávu. Dušan, akú piješ? S mliekom. Som to hovoril. Prosím.